Zdravím všetkých, moje meno je Doky22, ale než sa pozrieme na túto hru, no tak chcem vám ju najprv predstaviť. Niektoré nepozná, niekto áno, ale samozrejme toto je Case Simulator 2. Mal som jednotku, teraz mám dvojku a o čo v tejto stránke vlastne ide? V tejto stránke ide o to, trošku to chučí, snad to nevadí. V tejto stránke ide o to, že tu budeme otvárať kojsky, please. Má Legendary Knife, to som vôbec nečakal. Jako prvý kejsku a dostanem Legendary Knife, nejaký ten. A nemusím už vysvetľovať, už som to vysvetlil. Otvárate si tu kejsky na jako skiny do CSGO a tak. Už tu mám dvakrát knife, keď vám pozriem inventor, no tak mám dva knifey, jak tu vidíte. Mám tento, ten som získal ako prvý a tento ako druhý, ale samozrejme v každej hre sa volám Doky22 a nikto mi neverí, že som to proste pravý ja Doky22, lebo trošku sa to aj rímuje, to moje meno s nejakými slovami, ale to je jedno. Dneska by sme mohli natočiť ďalšie video s Philips Phonom. S Philips Phone videos a ten, jak som vám ukazoval, yes, dobre, ja. A jak som vám už hovoril, že budem v jednom videu, že budem natáčať let's play s aj, natáčal som dve videá s Magnashroomom a to je spolupracovník na mojom kanáli. Stával som jeho skin a aj som s ním natočil video, že o ňom blbé reklamy. Že s ním budem aj natáčať, ale on má teraz nejak trošku osobné problémy, takže teraz zase nič. A čo ja viem, mohol by som natočiť aj s nejakým vzácnym hostom. Teraz dostávam strašne slušné veci. No takže to bude... Nebude to všetko z tohto videa? Nebude to všetko z tohto videa. Ešte nie. Ale chcem vám len ukázať môj inventár zatiaľ, čo som nahral. Počkaj, čo vám toto sledujem. Takže mám toto. Dnes si to tak iba rýchlo preklikám a vy si to môžete, keď vás to zaujíma, čo mám, tak si to môžete dať ako keby na pauzu, ten skin, tento úplne, tak by som si mal predať, ale nepredám si ho. A ja tu mám takýto, že takúto troll nálepku na tom XP, to mám nie. Je tam proste taký obrázok troll. Pretože ja v CSGO strašne rád trolujem, no tak mali by sme si, moja obľúbená ako keby kejska, není to kejska, je to proste toto. No a ono je to takýto, že atomovka. A tí by sme si mohli otvoriť iba dve. Dúfam, že vám nevadí to šuchotanie, ale ja tu občas dostanem úplne, že na hovno veci. Takže tak. A mohli by sme natočiť nejaký hodinový špeciál, ale teším sa, že už budem natáčať čoskoro aj, že za chvíľku, myslím, že aj s Gomanom. Gomana zatiaľ neprezradím, to je Goman, ale asi tak. A zmenil by som si ako keby kanál, že budem mať iný obrázok na tom kanáli, pretože toto sa mi vôbec nelúbi, ale asi tak, no. A tu dostaneme, vidíte, úplne veci na hovno. Takže príjme si toto je moja najobľúbenejšia kejska. Takže tu som dostal tiež jeden knife, ten druhý. Ten prvý, toto bol ten druhý. Vlastne to, čo som si v tomto dieli vytočil, no tak ten je už druhý. A jakž takž vidím, už natáčam
Tam bylo AKčky. No, jakž tak vidím, už natáčam pravidelně strašně dlouho. Vidíte, že už natáčam asi 5 minut. No a já myslím, že z tohoto dílu by to mohlo aj stačiť. Pokud sa vám video páčilo, môžete dať like, odber. Sledujte ma aj naďalej. Ja som bol Doky22 a som stále Doky22. A teším sa, že čoskoro bude nejaký ten, že bude mať konečne 116 odoberateľov a 116 odoberateľov proste a konečne, jestli chcete, aby som natáčal live streamy, tak proste musíme to dotiahnuť tých subscriberov až do 116. Tak ja sa s vami lúčim a čauky, ňauky.